V našom štúdiu už vítam pravidelného hostia, je ním pán František Stromokocúr, poľovník a ochranca zvierat. Čo to máš pod očami? Monokle. Ale o tom by som nerada hovorila. Radšej vy mi niečo povedzte. Čo ti už ja poviem? No, ako kúkám na tie fokle, už ti bolo dvakrát povedané. Ale ja myslím nejakú príhodu z lesa. No dobre, počúvaj, Zuzá. Vieš, aká je najčastejšia choroba prenášaná vtákmi? Neviem. Tehotenstvo. Ale pán Stromokocúr. Dobre, niečo. Nejakú poriadnu nemáte? Čo? Ja príhodu? To mám, ale nie je z lesa. No nevadí, len aby to bolo niečo normálne. Počúvaj, Zuzá. Minule som išiel v autobuse, tam ti bola taká tlačenica. A neuveríš, akú som mal z toho radosť? Viem si predstaviť. Určite ste sa lepili na nejakú mladú babu, čo? Ale nie. Nejaký zlodej mi omylom strčil do vrecka cudziu peňaženku. No vidím, že dnes toho nič nebude, a tak radšej privítajme na linke niekoho z našich poslucháčov. Haló? László Komárom. No a čo robíš? No, čo? Povedz. Čo? Popíjam kávu. Dneska, čo? Čo aj dneska, aj včera. Aj zajtra budem popíjať. Čo? Ale nie, László, tá káva. No, či je to dneska, alebo Turek. No ale prestan s tými Turkami stále, ty buditeľ. Ja mám iný problém už. No, aký zase? Môj syn Gergej Hej. musí naučiť slovenský ľudový pesnič. No, chodí do krúžku? Čo je blázen? Tu stojí vedľa mňa. Keď chodí, tak ide rovno, normálne. László, do speváckého krúžku či chodí? No, Jaj. že chce tú ľudovú pesničku sa naučiť. Nie, No. do školy musí naučiť, aby splnili učebný plán. No. Každý Maďar musí aj jednu slovenskú pesničku poznať. No tak môžem naučiť takú nejakú ľahko pochopiteľnú. Poprosil by som. No, čo ja viem napríklad? Močila, konope močila. On si toho veľa vypila, no. Prečo? No čo keď toľko močila? Ale... Nie, močila ako namáčala. No. Ja keď močím, tak nenamáčam. Až tak... Zase... Až taký mahernej som. László, Aj keď... No, ona namáčala konope. No, vieš, čo je konope? viem, však on je somsied, pestuje. Včera tu bol renderšek. Polícia došla. Joj, tak radšej to necháme tak. Jasné, Nie, to nie. nebude predsa on je Gergej spievať o konope. Nie. Ešte to tak. No tak potom... Tam okolo levoči. Lev oči. To je o tom levovi, čo má niečo s očám. Jaj, to bude o tom škúlavom z doktory. Jak sa volal, on je... Kredenc, niečo. To je o ňom. Si Clarence sa volá. Clarence sa volá, áno. Škúlil, on je Ale oči. Čo? tá pesnička nie je o ňom, ale o meste Levoča. Počúvaj, si mi slúbil, že bude ľahko zrozumiteľný. Tak ja už neviem, no tak dá akú inú školu. No, tak poprosil by som. No to je ťažko takto z hlavy si spomenúť. Ale však, on je však si polovník, nie? No, však nejakú polovnícku nepoznáš. Ja, no tak už troubiejí na horách jeleni. Na horách je Lenin. To je nejaký oný komunista song, nie? Ešte starý. Najprv o konope, potom o Leninovi. Ale nie je Lenin, ale jeleni. Koľko? Čo zase koľko? Jeleni. No, má to parohy. To jeleň mal parohy, však to ja viem. No, však tá Krupská nebola celkom košer. Joj, no. Prepáčte, že vám do toho skáčem, ale Áno. už Troubiejí je česká. Čo slovenskí polovníci nemajú pesničku, alebo čo? V hlbokej doline. No, to vyzerá zaujímavo. No tak počúvaj, hej. Áno. V hlbokej doline srnka vodu pije. Ten Srnka to je horár.
A to si ako na to prišiel? Čo keď pije vodku v hlbokej doline? Kto iný by to mohol byť? Horár Srnka. Nie? Srnka. Hej, to je to isté ako jeleň, akurát, že nemá parohy. Jaj, tak jeho žena, Srnková, áno. Asi nejaká šereda, nikto ju nechce. No tak starý, nemá parohy a slope vodku. Áno. Starý Srnka v hlbokej doline, áno. Môžem pokračovať? Môžeš, áno. Tak počúvaj. Áno. Horár na ňu mierí, No. horár na ňu mierí, No. horár na ňu mierí. Čo aj vystrelí niekedy tento košov? Že si ju zastrelí. No, konečne. Tak to je to. Starý Srnka chce zabiť šeredu Srnkovú. Ani mu nečudujem, áno. A keď to urobí v hlbokej doline, tak to nevypátra ani major Miloš Zeman. Vieš čo, Láslo, ja nebudem ti to vysvetľovať, lebo je to asi zbytočné. Hej, pokračujem ďalej. No, ako chceš, dobre. Druhá sloha. Z čoho? Sloha. To je kto? Ale nie kto, ale čo? Srnka, sloha, už je to moc tam toho. Sloha. Jaj. Ako pokračuje pesnička. Jaj, no tak pokračuj, áno. Nestrieľaj ma, horár, není som ja Srnka. Jaj, že tak sa zrúbal, že vlastnú ženu nespozná. No, to je dramatikus. Veľmi páči táto pesnička. Pokračuj ďalej, no. Ale som ja, ale, No, ale som ja, ale, dobre, no, a? ale som ja, ale. Čo je ožratá, sa nevie vykoktať, alebo čo? Všetci tam slopú v tej hlbokej doline, alebo... Zakliatá pánenka. Antonín Panenka, ten čo dal, oni? Gól? Penaltuš, keď sme boli majstri Európy. Čo tam robí tej pesničke? Nie, Čo je? panenka, Srnka, akože panenka. dievča. No, Dievča? A je No, chlapček mal zakliatá. fúzi, čo? Počúvaš ma? Áno. No, zakliatá je a vyzerá ako No, Srnka. sa to trošku zamotáva, no takže počkaj, tak to je to. Starý Srnka chce zabiť svoju ženu, starú Srnkovú. Ale to není ona, to je iná kyčiláňka. A ona vyzerá ako Srnka. Teda starý Srnka, keď kuká na tú kyčiláňku, tak ako by čumel do zrkadla. Áno. To ani Málder toto nevyrieši. Lebo ten Srnka musí byť z toho tak zamotaný, ešte aj tá vodka do toho chudáčika. Láslo, ja už na to nemám nervy. No, dobre, Končím. no. Tak ak ti nezáleží na mojom synovi, ja už ani nemusím volať konečník. Ahoj. Zúza, vidíš? Ale nič si z toho nerobte. Uvidíte, že o mesiac zavolá zás. Raz ma to aj tak mrzí trošku, ale, Ale tak ako mu no to... tak. Povedzte nejaký dobrý vtip o zvieratkách. Láslo nás určite doma počuje. Trochu sa zabaví a hneď bude všetko v poriadku. No dobre, no tak. Dnes to bude skôr hádanka. Vieš, čo povie doktor ako prvé pri pôrode slimáka? Neviem. Vydržte, mamička, už vidím oči.